Pri umocňovaní mocnín sa všetky hodnoty v zátvorke vynásobia exponentom. Takže pri príklade zátvorke 3v, dvojité v, koniec zátvorky, a tretiu, treba pridať exponent každej hodnote, takže to by bolo v zátvorke 3 na tretiu krát v na tretiu. Mocnenie v zátvorke minus 15c na tretiu, d na šiestu, e na druhú, f na piatu, koniec zátvorky, na druhú. Treba znova vynásobiť všetky hodnoty exponentom, ktorý exponentom zátvorky. Takže to bolo minus 15 na druhú krát 6 plus 2 je 8, takže d na 8 krát 2 plus 2 je 4, takže e na 4 krát f na 7. Koniec zátvorky. V zátvorke 7x lomeno 6y, koniec zátvorky, na p. To by bolo 7x, 7p krát xp lomeno 6p krát yp. Mocnina v zátvorke minus e na tretiu krát f krát g krát h na 7. Koniec zátvorky je to celé na 7. Čiže to by bolo minus e, 3 plus 7 je 10, takže minus e na 10 krát f na 7 g na 7 krát h na 7. H na 14. U plus 7b lomeno 2u minus 7b, to celé na štvrtú. Čiže to by bolo 2u na štvrtú plus 7b na štvrtú krát 7b na štvrtú lomeno 2u na štvrtú minus 7b na štvrtú.